Ahoj, tu je Lukáš. Dnešné video bude o tom, ako dosiahnuť tento účes, ktorý má krásny, impozantný objem a vidíte, že má krásnu textúru. Čiže dnes si povieme, ako na to. Ale nie, srandujem, dúfam, že ste mi nenaleteli. A možno áno. Ide o to, že mám mastné vlasy, ako ste si mohli všimnúť. A mal som na nich ešte cez nos kokosový olej, takže sú fakt, že mega mastné. A idem si ich teraz umyť. Ale aby sme sa vrátili k videu, o čom je. Čiže je o objeme vlasov, ako dosiahnuť najväčší objem vlasov. Ja mám pomerne jemné vlasy, nie sú ani tak riedke, ale sú pomerne jemné a dosť rýchlo aj masnejú, takže splihnú a je aj problém na nich dosiahnuť nejaký dlhotrvajúci objem, keďže sa aj mastie, čiže plihne to. Čiže ja si teraz pôjdem umyť hlavu, použijem šampón Timotej, tento zelený, na normálne až mastné vlasy, je bez silikónov, 0%, silikónov, parabénov a farbiu. Silikóny vlastne, vaše vlasy si sa urobia akoby krajšie, ale oni ich obalia a zároveň ich zaťažia, takže môžu pôsobiť viac splihnutie. Čiže naozaj je dobrý takýto šampón bez toho 0%, ktorý má 0% tých silikónu, čo vlasy očistí a zároveň ich nezaťaží. Taktiež, ak chcete dosiahnuť dobrý objem, vlasy by ste si mali poriadne umyť a očistiť od všetkých nánosov, laku, tužidla, čo ste tam mali, napríklad teraz ešte ten kokosový olej, lebo keď budú tam tie zvyšky tých stylingových produktov, vlasy rýchlejšie splihnú. Takže poriadne si ich očistím s týmto šampónom. A budem následne používať ešte kondicionér Nivea. Je pomerne lacný, a povedal by som, že je aj dosť dobrý. Obsahuje tekutý keratín a je špeciálne na objem, na splihlé vlasy bez objemu. Ten tekutý keratín krásne tie vlasy zahladí, ale zároveň nezaťaží. Čiže dosť lacná záležitosť, ale dobrá, čiže použijem toto ešte na dodanie vlastne tej kondícii tým vlasom. A tak sa vrátim k vám a budeme pokračovať v tom, ako dosiahnuť objem vo vlasoch. Takto vyzerajú moje vlasy, keď už sú vysušené, umyté a ošetrené tým kondicionérom. Nefúkal som si ich, lebo by som rozbil tú moju štruktúru vlasov, tu jemne vlnito, no niekedy sú vlnité viac, niekedy menej. Záleží to aj podľa toho, akú masku na nich použijem. Čiže ja som si ich nefúkal a samozrejme, ak chcete dosiahnuť väčší objem, môžete si ich prefúkať a najlepšie je si fúkate vlasy v predklone, čiže prehodíte celú hlavu a pomocou guľatej kefy alebo čisto len fénu, takáto guľatá kefa je fajn, s takýmito štetinami z diviaka, z kamce, čiže si fúkate v hlavu, v predklone a vždy fúkate od korienkov ku končekom, aby ste zahladili ten vlas, aby bol lesklý. Čiže fúkate si vlasy, dostanete tým objem, keď máte prehodené, môžete aj z kefov, ja, ako som vravel, som si ich nefúkal, lebo som nechcel rozbiť tú štruktúru. A nakoniec môžete ešte použiť na sušiči studený vzduch, čiže so studeným vzduchom ešte na konci si ich prefúkate a môžete aj počkať napríklad 2-3 minútky, kým vám vlasy úplne vychladnú, až následne ich prehodíte. Lebo ak by boli ešte teple a prehodili by ste ich, ľahko by potom sklzli do toho, že by ich tou gravitáciou a váhou stiahlo dole. Ale keď už sú chladné, prehodíte ich, máte opäť krásny objem, ktorý aj drží. Môžete samozrejme ich aj prelakovať, ak máte prehodenú hlavu, čiže jednotlivo si oddelíte vrstvy, prelakujete lakom a následne rozčešete a budete mať tam naozaj ten objem zafixovaný od tých korienkov. Ale ja by som vám chcel dnes ukázať jeden špecifický produkt, ktorý dosť zmenil moju úpravu vlasov. Je to takýto instantný púder na vlasy, objemový. Tento je od Taft, ako vidíte. Robí ho aj, myslím, že Gatubi. Aj iné značky určite existujú. Ja som vyskúšal tento Taft, mám už druhé balenie, veľmi sa mi osvedčil a dosť som si myslel, alebo aj na fórach niektorí ľudia písali, že je to vlastne ako suchý šampón, no ale moje prekvapenie bolo, že to vôbec nie je ako suchý šampón. Áno, je to také práškové, ale suchý šampón
je taký suchý. Toto je také akoby gelovité, respektíve nasypete si to na ruku. Je to práškové a potom ak to rozotierate, ono sa z toho stane akoby nejaká taká guma alebo modelovací vosk, ktorý vlastne váš urobí objem na tých vašich vlasoch. Čiže nie je to vôbec ako suchý šampón, je to úplne iné. A dokonca, ak sa vám to dostane na tú pokožku, čo to máte aj dať na pokožku, alebo niekde vám to padne na ramena, má to taký zvláštny chladivý efekt. Neviem, čo tam úplne to obsahuje, ale naozaj taký zvláštny chladivý efekt. A myslel som si naozaj, že tieto pudre, že nemá to nejaký väčší význam, alebo neviem, čo by to mohlo opäť robiť, lebo kozmetické firmy, alebo aj čo robia vlasové produkty, stále sa snažia vymýšľať nejaké produkty a mám pocit, že už takmer všetko to bolo vymyslené, ale len to nejak urobia nový obal, nejak ináč to nazvu, trošku inú textúru tomu urobia, ale stále to je to isté. A toto mi poradil kamarát kaderník a naozaj to funguje. A preto by som vám chcel ukázať aj teraz demo na tento produkt, ako to vyzerá. Takže vezmem si takýto hrebeň s takýmto oddeľovacím, aby som mohol pekne prejsť tie vrstvy vlasov. Na začiatok si ešte vlasy prečešem. Ja rozmýšľam, že to urobím asi na polke vlasov, aby ste to možno videli lepšie. Takže vlasy si najprv všetky prečešem. Tieto si dáme preč, aby nám nezavádzali. Čiže urobím to na tejto polke vlasov. Fajn. Dobre. Takže vezmem si ten púder. Ešte vám poviem, že keď som si umýval vlasy, tak som si ešte ich na konci spláchol so studenou vodou. To pomôže vlasy vlastne tiež zahladiť a taktiež stiahne pekne pokožku a prekrví ju. Spadol mi hrebeň, musím sa zohnúť. Už som späť. Ak máte ešte nejaké odstavujúce vlasy, hlavne tu na hlave, hore, pri korienkoch alebo pri cestičke, ako si už delíte, tak môžete si ich prežehliť so žehličkou. Vyzerá to oveľa lepšie. Lebo aj keď si natupirujete vlasy a chcete nejaký veľký objem, ale ak máte zahladenú tú vrchnú vrstvu, vždy to vyzerá oveľa krajšie. Takže vezmem si tento púder, dúfam, že mi zase nespadne hrebeň, a jemne ho najprv naaplikujem len na tú vrchnú vrstvu. Neviem, či to vy vidíte. Tak to jemne, ako sa tam práši. Tu som dal trošku väčšie množstvo. A ono vlastne potom pohybom ruky ho rozpracujete. Ale tie vlasy sa potom akoby začnú tak do seba zadrhávať a týmto vytvára objem, že tie vlasy nie sú už také padavé, ale sa akoby zaseknú do seba a tým držia ten objem. Čiže oddelím si prvú vrstvu, čiže budem ho najprv aplikovať, až tak ho budem rozpracovávať. Teraz budem vyzerať určite super. Takže takto ho napráším. Nemusím len tu pri korienkoch, ale trošku pôjdem aj do tých dĺžok jemne, lebo chcem naozaj, aby ste videli ten efekt v väčšej miere. Čo môžete naozaj si ho dať len ku korienkom, alebo ja ho dávam aj trošku do tých dĺžok, aby som aj tam dostal ten objem vo vlase. Čiže opäť poprášime. Sneží nám. Ďalšia vrstva. Niekto to robí aj tak, respektíve môžete to aj vy tak urobiť, že si to dáte len do dlane, rozotriete v rukách a zapracujete. To tak dostanete jemnejší objem, ale ja chcem trošku väčší, aby to bolo aj viac vidno na tú kameru. A ešte výhodu má tento púder v tom, že vaše vlasy zmátni. Mne sa vlasy pomerne rýchlo mastia a na druhý deň už sú také nejaké nejaké, aj spľasnuté, aj už sú trošku zmasnené, takže používam suchý šampón. A výhodu má tento púder v tom, že dostanete ten objem a zároveň aj tie vlasy zmatní, že vám vydržia oveľa dlhšie v pohode. Dobre, asi už poslednú vrstvu zoberiem. On to je nový, takže asi trošku viac sa mi z neho práši. Ako by som možno chcel. Čo ozaj, tam by sme mali mať teraz fakt veľký objem. Udávam toho dosť veľa. A teraz takto ešte jemne popráším aj tie dĺžky vlasov. Prehodím späť. No, teraz vyzerám super, že?
Dobre, a ešte dáme do tých dĺžok takto. Či chytím si ich zo spodu, trošku ich takto ešte popráším. A môžete si naozaj na tú ruku aplikovať. Rozotrieť. Ešte takto akoby postláčať zo spodu. Alebo môžete naozaj len pri tej hlave si urobiť ten väčší objem. Ale ja chcem aj v tých dĺžkach, čiže postláčané. No a teraz príde tá najzabavnejšia časť. Čiže na tejto strane nemám nič. Moje vlasy prirodzene len vyschnuté na vzduchu. Vezmete prsty. Vezmete. A takto teraz len akoby pomasírujete pri hlave. A ono sa to, akoby ten púder rozpracuje do takého akoby suchého vosku. Taký zvláštny trošku pocit. Vlastne naozaj akoby sa zgumovateli, alebo neviem, ako by som to nazval, že oni už nie sú také hladké, alebo akoby pogumované a viac tak do seba akoby zadrhávajú. A to vytvára ten objem. Čiže stačí naozaj len pomasírovať. No a teraz sa pozrieme, aký objem nám to hodilo. Čiže vidíte, moja strana vlasov a táto teraz objemná. Čiže rozdiel je naozaj markantný. Vidíte? Ja som naozaj toho trošku tam dal viac. Čiže úplne môžete si robiť až crazy účes, alebo ak si vypínate vlasy, dobrý základ, nemusíte si tupírovať vlasy, čo vlastne vlasy poškodzuje. Ja ale teraz preferujem, ak si to naaplikujem, celé vlasy si prečešem, češete vždy od končekov a vyššie. Teraz sú naozaj tie vlasy také pogumované, ako som spomínal. A trošku ťažšie to ide. Je takú zvláštnu textúru. Čiže ja preferujem v tej konečnej úprave, že tie vlasy prečešem. Lebo mám radšej taký hladší finish, keď majú vlasy, aspoň na povrchu. Niekto by si to nechal aj také crazy, ako som to už mal. Čiže vidíte, ono teraz to akoby spľaslo. Aj tak tam vidno teraz ten objem. Ale ja teraz len takto jemne nakloním hlavu, opäť vezmem prsty. Teraz už naozaj len jemne to nadvihnem a tie vrchné vlasy uhladím. Čiže asi nejako takto to ja nosím. Opäť mi spadol hreben, samozrejme, ako vždy. A ešte môžem trošku túto časť nadvihnúť jemne. Tak, a môžete to ešte zafixovať lakom, alebo to už môžete nechať takto. Čo naozaj dostanete krásny objem. Ja som si tie vlasy aj nefúkal, aby mali tú moju textúru. Jemne vlnitú na tých koncoch. Môžete to aj zalakovať. Alebo ak by tie vlasy spľasli, alebo na druhý deň, ono opäť stačí, keď sú spľasnuté, opäť prsty trošku rozčúchate, alebo ako to nazvať, a znova získate ten objem. Že niekto sa ma aj pýtal, v niektorých videách som mal naozaj týmto pudrom urobené vlasy, že sú také objemné a pekné, takže robí to tento púder. Čo môžete to posúdiť. To je moja klasická strana. A tu je teraz tá objemná. Ako vravím, pekne to drží. Na druhý deň stačí si to len trošku rozhabrať. A znova máte ten objem. Čiže dúfam, že toto video vám pomohlo. Aj tie rady vo fúkaní. Ale hlavne ten púder, to je naozaj pre mňa teraz tá zmena. Nie je to ani drahé, stalo to nejak 3 eurá. Niečo mali v demke teraz aj akciu. A urobí to naozaj veľmi peknú zmenu vašich vlasov. Hlavne ak máte jemné vlasy ako ja, ktoré sa rýchlejšie masne. Čiže ako som spomínal, dúfam, že to video pomohlo. Ak áno, určite mi nechajte like, budem rád, ak toto video budete zdieľať aj so známymi. Prihlásite sa na odber, prípadne mi necháte nejaký pekný komentár. Nemusí byť len pekný, ale radšej mám tie pekné samozrejme. A budem sa tešiť na ďalšie stretnutie. Takže majte sa, ahoj!